Pani Remišová, ak sa rozprávame o tom probléme, šéf NKÚ hovorí, že chýbajú nám dáta, chýba nám vízia, nevieme s tým pracovať, že vlastne nepodarilo sa to doposiaľ nikomu, kto bol v tej funkcii ministra. A pritom sme do digitalizácie verejnej správy dali už cez 10 miliard eur. Dnes hovoríme o ďalšej modernizácii. Tu si treba všimnúť, ako narábajú dievčatá s číslami. Pani moderátorka Karolína Lacová hovorí, a všimli ste si, že to číta. Tak to musí mať pripravené, že do informatizácie bolo na Slovensku investovaných viac ako 10 miliárd eur. Neviem, odkiaľ to má, ale toto číslo je veľmi premrštené. Asi chce ohúriť. A nevyzerá, že by to povedal šéf NKÚ. Aj keď v popise tohto videa je link, kde si môžeš trochu podrobnejšie pozrieť, koľko a ako sa preinvestovalo do IT na Slovensku. Ale fakt je, že na Slovensku je vo verejných službách vidieť len asi toľko, ako keby sa preinvestovalo ani nie 100 miliónov eur. Ak by sme to poňali ako poctivo preinvestované. No ja to poviem na výsledkoch a teraz budem porovnávať teda 4 Ficové vlády a 3 roky našej vlády. No, tak my sme zrealizovali veľkú antibyrokratickú reformu, kde sme zrušili 4 milióny výpisov ročne, čím šetríme 44 miliónov eur každý rok. Prvá vec. Nič neporovnáva, lebo spomína len to, čo urobili oni, Remišovci, a nespomína, že čo urobila Ficová garnitúra. Kľudne možno aj nič poriadne, dalo by sa súhlasiť. Ale ak Remišovci zrušili 4 milióny výpisov ročne a ušetrili 44 miliónov eur ročne, tak oni museli mať náklady s jedným výpisom 11 eur. Trochu veľa, či? Ale nepovedala, čo sú to za výpisy. Skús si spomenúť, koľko ťa stojí poslať jeden list a vieš, kde sa pohybuje jej skutočná úspora. Jedine, že by kradli aj na poštovnom a balnom a skutočne by sme zaplatili za jednu poštovú zasielku nejakého výpisu 11 eur. Veď sa pozri na to, koľko stojí zasielka z e-shopu a vidíš, že 11 eur je brutálne veľa. Druhá vec. Spravili sme koncept životných situácií, 16 životných situácií. Našli sme na to peniaze v pláne obnovy a zrealizovali sme prvú, najkomplexnejšiu, najzložitejšiu životnú situáciu narodenie dieťaťa. Nemusíte behať po úradoch, keď sa vám narodí dieťatko, peniaze dostanete na účet. Neviem, akých 16 životných situácií konkrétne zapracovali do ich konceptu najdôležitejších. Ja som zadal umeline vybrať mi 20 takýchto situácií a za 2 minúty mi to spracovala do obrázkovej grafiky. Ak chceš, pozri si to na Fičimedia, link je v popise tohto videa. Ale všimli ste si, že dokázala popísať tú prvú, najzložitejšiu životnú situáciu a dokázala to približne za 6 sekúnd. No a o pár sekúnd viac by to trvalo technicky pripraviť. Trošku som to prehnal, ale oni začali. Celé ministerstvo, obrovská mašinéria ľudí si za nekresťansky prehnané peniaze nechalo vypracovať takýto jeden formulár zo 16 za 3 roky. Podľa mňa to nie je na chválu, ale na hanbu. Tretia vec. Robili sme podrobný audit, o tom by mohol aj môj kolega rozprávať, všetkých IT výdavkov. To znamená, len za jeden rok sme ušetrili, myslím, že okolo 100 miliónov eur len na poctivom audite, ktorý sme robili. Robili vraj podrobný audit, poctivý audit, ktorý pomohol ušetriť 100 miliónov eur. A všimli ste si, hovorí, že myslím, že 100 miliónov eur. Tak oni spravili podrobný a poctivý audit a ona si nevie presne to číslo z toho auditu a trestne zaokrúhlené bombastické číslo 100 miliónov. A ak by sa zrušilo celé MIRI, tak by sa ušetrilo podstatne viac a aj veci by mohli lepšie fungovať. Lebo toto by popri svojej práci dokázala obstarať aj slušnejšia a gramotnejšia asistentka predsedu vlády. Keď hovoríte o tom, že by mohol aj kolega rozprávať, bol tam taký súboj pri vašom odchode o to, že kto si aké zásluhy pripisuje. Už ste si to vyjasnili? Ja som úplne v pohode, to boli tímové zásluhy, čiže ja s tým nemám problém. Ale budem ešte pokračovať. Ja som bola v relácii s pánom štátnym tajomníkom Katriakom, ktorý je u Migala, a pýtala som sa ho, pán štátny tajomník, povedzte mi prosím vás, ste tam už toľko, koľko sme tam boli my, takmer 3 roky. Povedzte mi prosím vás jednu jedinú vec, ktorú ste zlepšili v službách, v informatizácii za tie 3 roky. Jednu jedinú. Pán štátny tajomník hápkal a nevedel mi povedať ani jedinu. Ak je to pravda s tým štátnym tajomníkom na MIRI, pánom Martinom Katriakom,
A ja by som si dovolil súhlasiť, že toto tvrdenie Veroniky Remišovej je blízke realite, tak to len potvrdzuje fakt, že Miri je zbytočný žrút peňazí. A to, že oni, Remišovci, urobili 3 veci za 3 roky, je žalostne málo a blíži sa to z pohľadu, koľko mohli a mali urobiť, blíži sa to tiež k nule. Ak si myslíš, že robím dobrú robotu týmito okomentovanými videami, daj palec hore a daj si odber. Ak máš k tomu niečo povedať, nech sa páči do komentáru.